Vítam vás pri ďalšom dieli. Toto video už idem iba dodabovávať, lebo nešiel mi zvuk. Proste audio sa mi pokazilo a... No. Čo s tým už, no. Tak. Toto stávam dom. Okná robím, ale dom nedokončím v tomto videu. Za kamerou ho dokončím a... No. Čo k tomu? Aha, saplinka. Tak. Videá by nemohli byť proste dlhšie, no. Ja by som nemal čo ani v nich hovoriť, ako ale... No. Nepočujem nič. Dačo by malo počuť. Či? Vy počujete ticho teraz. No, keď nehovorím, tak vy ticho počujete, no. Sa mi dačo stalo s týmto. A počujete, dobre. Idem do dolov, začnem nakútať. Tak ten farming simulator som rozmýšľal a asi ho budem točiť. Proste pravil som, napíšete do komentárov, ale žiadny komentár zatiaľ, ale nevadí. No. Redstone ťaží. K tomu mestu, čo stavám, ako tak, to ako do let's playa, tak, čo som zostal aj, do let's playa, takže som to nešťast vymazal a, no, tak som to začal odznova robiť, ako odznova stavať a začal som ako stavať vtedy most a tak teraz začnem tiež stavať most. Ale proste vôbec sa mi nechce do toho. Tuto vidíte, ako kopem takú kocku, no ako taká kocka to vyzerá trocha. A ja to chcem ako rozšíriť dozadu a chcem to urobiť veľké. Aby to tu bolo. Aha, lapis. Mi to lagovalo sa. Chvíľu ticha. O chvíľku to ukončím. Myslím, že to už ukončím teraz. Dobre, tak. Čaute.